Po víkende sa stretávame pri televíznych správach. Vitajte. Podľa aktualizácie z dneška z 15. hodiny v Srbsku bolo od začiatku epidémie registrovaných 11 193 nakazených koronavírusom. Za posledných 24 hodín bolo testovaných 2488 ľudí, z toho 34 vzoriek bolo pozitívnych. Teraz je hospitalizovaných 657 pacientov, 12 z nich je napojených na respirátory. Za posledný deň zomrel jeden pacient. Údaje sa obnovujú každý deň na stránke covid19.rs. Dnes sa začalo s vyplácaním jednorazovej finančnej pomoci vo výške 100 eur v dinárovej mene pre všetkých dospelých žiadateľov, ktorí sa prihlásili elektronicky alebo telefonicky. Denne sa bude vyplácať pomoc asi 500 000 občanom a podľa tohto plánu a dynamiky by sa do 1. či 2. júna mala vyplatiť pomoc všetkým prihláseným. Minister financií Siniša Mali vyhlásil, že doteraz o túto pomoc požiadalo okolo 4 milióny občanov. Pripomíname, že dôchodcovia a poberatelia sociálnej pomoci sa prihlasovať nemuseli, 100 eur dostali automaticky a ostatní dospelí občania Srbska, ktorí majú záujem a ešte sa neprihlásili, môžu tak urobiť do 5. júna na stránke správy Trezoru idp.trezor.gov.rs alebo na bezplatnom telefónnom čísle 0800 101 100. Občania Srbska a Maďarska môžu od dnes od 10. hodiny slobodne prechádzať hranice medzi týmito dvoma krajinami bez toho, aby museli ostávať v izolácii, vyhlásil dnes maďarský minister zahraničných vecí Peter Szijjártó. Povedal to na tlačovej konferencii pre médiá na hraničnom priechode Rožka po stretnutí s ministerkou pre európsku integráciu Jadrankou Joksimovičovou a predsedom zhromaždenia autonómnej pokrajiny Vojvodiny Ištvánom Pastorom. Pri vstupe do Srbska občania už nepotrebujú ani negatívne testy na koronavírus. Ministerstvo vnútra vypísalo konkurs na zápis 1060 uchádzačov do Centra základného policajného výcviku, a to pre potreby všetkých 27 policajných správ v Srbsku. Záujemcovia sa môžu prihlásiť do 5. júna. Ako povedal podpredseda vlády a minister vnútra Nebojša Stefanovič, ministerstvo chce omladiť a posilniť policajný zbor. 510 kandidátov bude profesionálne trénovaných na plnenie úloh a povinností uniformovaného policajného služobníka na pracovnej pozícii policajt, 250 z nich na pracovnej pozícii dopravný policajt a 300 na pozícii hraničný policajt. Kandidáti budú mať na pohovore možnosť vyjadriť sa, o ktorú pozíciu majú záujem. Podmienky konkurzu sú zverejnené na stránke ministerstva vnútra www.mup.gov.rs a na stránke Centra základného policajného výcviku www.copo.edu.rs. Vlani boli v Srbsku unesené dve deti a prihlásených bolo 1486 nezvestných detí. Vyhlásila dnes štátna tajomníčka ministerstva vnútra Biljana Popovičová Ivkovičová. Medzi unesenými bol aj 13-ročný Peter Mitrovič zo Starej Pazovy. Tajomníčka okrem iného povedala, že z domu utekajú hlavne tínedžeri, ktorých polícia väčšinou rýchlo nájde. Tiež povedala, že je dôležité rozlišovať útek a únos a že je prehnané tvrdiť, že nám miznú deti, keď pritom zvyčajne samé utečú z domu. Obidva prípady únosov z minulého roku mali úspešný a šťastný koniec. Polícia deti našla a vrátila domov. Včera o 12. hodine začali práce na rekonštrukcii poškodeného nadjazdu na štátnej ceste 1. A radu číslo 1 v časti Nová Pazova Nové Bánovce, oznámil verejný podnik cesty Srbska. Na diaľnici v pracovnej zóne, ktorá je dlhá 800 metrov, je cesta smerom na Belehrad zatvorená a autá sú presmerované do protiidúceho pruhu smerom na Nový Sad, kde je teraz doprava obojsmerná. Zodpovední predpokladajú, že práce na oprave nadjazdu potrvajú do 30. júna. Zo smeru Belehrad na Nový Sad je zatvorený výjazd na Novú Pazovu. Alternatívou je použiť výjazd pri Nových Bánovciach alebo Starej Pazove. Práce na ceste a s tým súvisiace zmeny v doprave sú riadne označené tabuľami a signalizáciou.
Tohto roku Stará Pazova oslavuje veľké jubileum. Práve v týchto dňoch si pripomíname 2,5 storočia od príchodu prvých Slovákov na toto územie. Podľa historikov je príchod slovenských evanjelikov na územie vtedajšej vojenskej hranice v 18. storočí veľmi zaujímavý, pretože podľa zákonov Habsburskej monarchie s katolíkov sa tu nesmel nasťahovať nikto. Dnes tu žije 5000 Slovákov, ktorí majú svoj kostol, svoju základnú školu, Slovenský kultúrno-umelecký spolok, miestny odbor Matice slovenskej a aj RTV Stará Pazova vysiela program v slovenskom jazyku. Slováci evanjelici sa do Starej Pazovy prisťahovali presne pred 250 rokmi, kde žijú aj dnes s väčšinovým srbským národom. Ima moji prijatelje i komšije, odlično se slažemo. U izuzetno harmoničnim odnosu nema problema nikakvih. Mislim da je to jedna vrsta, kako da kažem, nekog bogatstva koje Stara Pazova ima u svakom slučaju. I kulture, i tradicije i jednog i drugog naroda. Imamo i prijatelja i kolega na poslu. Sve najlepše, mogu samo da kažem za njih. Jako su oni druževni, mislim, nisu shvatjali se, može sa njima da se porazumiješ. Nema da te oni nešto ogovaraju, fini su ljudi. Predtým žili v Selenči, kde bola polovica obyvateľstva katolíckej viery a v roku 1768 prišiel rozkaz, že ju musia opustiť. Tak si hľadali nové miesto pre život a povolenie im podpísal Jozef II., syn a spoluvládca cisárovnej Márie Terézie. Dočkali jar a niekde na jar sa poholi, zo Selenče išli to pešo, s tým, že napríklad prvú správu máme takde z 20. mája, kde sa píše vtedajšiemu veliteľovi tzv. Pontónového mostu v Rádskom Šanci alebo Petrova radine, aby im povolil slobodu priechodu, znamená, aby od nich nepýtali nejaké mostové, znamená nejaké mýtne. Na Pazovskú pustačinu, ktorá bola časťou vojenskej hranice, sa tak prví osadníci 120 rodín organizovane prisťahovalo od 23. do 25. mája roku 1770 a najprv osiedlili ulicu Svetosavskú, známu ako Selenský šor. Presne o mesiac mali svoje bohoslužby, lebo medzi prisťahovalcami bol aj farár Samuel Špadágel, ktorý v prvých rokoch pôsobil aj ako učiteľ. Ich príchodom v podstate vznikla najstaršia organizovaná inštitúcia alebo organizácia na území dnešného Srbska, ale i širšie. A je to vlastne náš slovenský evanjelický a cirkevný zbor v Starej Pazove, ktorý sa považuje teda výsostne za prvé združenie ľudí organizované na čele so svojimi predstaviteľmi. Dnes žije v Starej Pazove okolo 5000 Slovákov, ktorí si pestujú svoj jazyk, kultúru a tradíciu. Oslava jubilea plánovaná na tieto dni odročená je kvôli epidémii koronavírusu a pravdepodobne, že sa uskutoční začiatkom októbra. Včera sa v Novej Pazove konala pravidelná akcia dobrovoľného darovania krvi. Zo 79 potenciálnych darcov mohlo drahocenú tekutinu darovať 69 ľudí. Červený kríž Stará Pazova a Ústav pre transfúziu krvi Vojvodiny sú spokojní s odozvou humánnych darcov a novú akciu darovania krvi ohlasujú na štvrtok 28. mája v Starej Pazove v základnej škole Hrdinu Janka Čmelíka od 8. do 14. hodiny. V útorok bude premenlivé počasie. Meteorológovia ohlasujú polooblačno s výdatným dažďom v popoludnejších hodinách. Nevylúčujú však ani búrku. Teploty od 9 do 17 stupňov a silnejší vietor zafúka priamo zo severu. A ešte meninový kalendár. Oslávencami sú tentoraz muži, dnes Urban, zajtra Dušan. A dovoľte aj gratuláciu dnešnému narodeninovému oslávencovi. Je to známy staropazovčan, spisovateľ, novinár Martin Prebudila. Všetko najlepšie. Obsah dnešných správ sa naplnil. Ďakujeme, že ste nás sledovali a dovidenia zajtra.